kilometra a tam počkáme na vlak a som veľmi zvedavý, aké tu jazdia súpravy. Táto stanica je přestupná, takže sú to linky přestupné U1 a U1, U3. Teraz čakáme na vlak, sme na linke U3, bo U1 je pod nami vyššie. No a sme vedeli na vlak, že možno ešte staré sovietské, možno už nejaké novšie, môžu aj M1, ako sú v Pražskom, môžu aj nejaké iné Škodovky. Zvedám, čo to bude. Ale nepoznám všetky značky Metiar ani všetky typy, aké sú na svete, takže som zvedavý. Tak, ideme zo stanice Štefansplatz do konečnej Ottakring. Vidíme, že tento vôbec nie je to ako pražské, že žiadne kachličky, nejaké reklamy, žiadne kachličky, ako som už povedal, kábole, názov, vlaky už majú tú svoju dobu a nejaké tabule by sa už vyšlo vymeniť, sice svietia stále, ale vidíme, že toto v pražskom metre sa nevidí takéto kamery. Tento bohníčok. Ideme teda linkou U3 do stanice teda konečnej. Ideme do konečnej. Pravo, nie vľavo. Čiže ideme von, lebo toto je konečná. Keď je konečná, musíme vystúpiť. Aha, tu vidíme ďalší vozem. Akurát je tento případ a toto je čierne, tady majú čierne, ale toto je celé čierne, tak vás. A tak to je už také staršie, ale možno aj modernejšie z Pražska, bo pražské metro nemá harmoniku. A len čo bude mať zrejme autonómny metrové. Tak, teraz ideme smeru, lebo sa ideme staršou súpravou, ale táto staršia súprava nemá také oddelené vlastne. Myslíte, že sme na konci, ale jedné. To sú spojené vagóny, aj z řízení, ale tu nie je žiaden vodič. A vidíme, že tieto dvere, keď sa chcú otvoriť, musia sa otvoriť samozrejme same. Ale keď sa zatvárajú, tak sa same zapnú. Netreba zatvárať. Ja vidím, že ešte doprečuje. Aha, druhý vlak. To je ten nový. No ideme takou staršou. Tak, nám sa tu končí tento pekný deň. Vyrážame z Viedne do Bratislavy vlakom. Toto je vidíme pekné kolanice, české dráhy, ale my ideme vlakom, ktorý má slovenský dizajn, nie český. Tak dovidenia a zase na budúce už sa teším na ďalšie video, ako ho urobím. Tam odchádza vlak a o chvíľu aj my pôjdeme. Tak už sa teším znova teda na ďalšie video, tak ahoj.